Musím sedieť. Ruky príjma. No dobre, ale prečo tu teraz sedíte? Ľudia chodia, im tu zavadziate. Nie, ja nechcem tam. Mne povedal váš otec, že vy fetujete, je to pravda? Nie, ni to praje fetujeme. A čo? Ja snažím, pani. Je to pravda, je. No, Keby som si nejaké peniaze zarobil. No. Tome, nie to. no čiže fetujete to len? Nie, nefetujem. No... Jemu asi šíbe bolo, aby som Pred musel boli policajti, ešte sami povedali, že fetuješ. No, Janik, otázka je, čo robíš ty tu, vieš? Ja? Hej. Len tak sedíš s táckou. Bo na víno si chce zarobiť. No dobre, a koľko máte vy rokov? 26. 26 rokov, ste bezdomovec, Áno. fetujete, Nie. nefetujete. A prečo napríklad niekde nepracujete, alebo niekde nebývate? Ja neviem, tak aj mama je vonka, tata, čo si jej dali cigarety, aj otec je bezdomovec, a ja som bezdomovec. No, všetci sme bezdomovci, kde pôjdem? Keď aj oni sú po vonku. A čo by sa malo stať, aby ste neboli bezdomovci? Nie, to by museli oni dať na bytový za dačo vybaviť. A z čoho by ste platili byt? Však otec bere dochodok, slepý je, nie? Ako na oči. Mama bere 260 eur dochodok. Takže by mali z čoho platiť. Ja nemám nejaký príjem, hej, pani. No tak mali by dačo... No, Jaké máte vzdelanie? Čo viete robiť? viem robiť muradčinu, pani. Mura. Taký si nezháňate robotu, že niekomu pomôžete na stavbe? Nie, že teraz, kedy nedávno som robil už špemlíka. Ale brigádne iba. A môžem sa vás opýtať, pijete? Prosím? Že či pijete? Malo nie. Tak. No? Tak kedy si vypijem, keď oni pijú, keď ma ponúknú otec, mama, tak si vypijem s nimi. Viete s tým prestať? Tak nie som taký závislý, viete, že... A jak viete, do akej miery ste závislí? No tak, keď oni pijú, ponúknú ma, ulejú mi, hej, tak vypijem, nie? Ale nie tak, že povinne musím piť. No Janik, a ty si sa jak dostal do tejto super spoločnosti a na chodník pred Bilu? Nemá na vídu, pani. Veď si povedal, že už nebudeš tak žiť, že sa polepšíš. Proste nechtávam mať dievča, ktoré som ľúbil. Ja, že už máme nový dôvod, aha. Čiže nový dôvod, prečo si na ulici je, že ťa nechalo dievča, ktoré si ľúbil. A mal by som byť dneska v robote, ale tak. Čiže dneska by si mal byť v robote a si tu teraz na chodníku. A vieš, že robíš blbosť, ale aj tak to robíš. Opakovanie do nekonečná. Dokedy? Dokedy nezomriem. Čiže a zomrieť sa akože chystáš kedy? Kedy to príde, ja neviem. Jaj. No to lebo už sa chystáš dosť dlho, furt si tu a ešte si sa stále neponaučil. Tam na čo sa budem ponaučiť? Akože jak na čo sa budeš? Ja radšej sa zabijem nohou. Dobre, a dneska budeš Janik spať kde? Dobrá otázka. No, ja sa ťa pýtam. Však hovorím, že dobrá otázka, neviem sám. Ale ty sa bezdomovcom stávaš sám dobrovoľne. Ty nie si bezdomovec. Ty chceš byť bezdomovec, Janik. Ty chceš byť bezdomovec. Tá mám byť doma, tá radšej budem tu. A čo tebe, Janik, doma chýba? Čo mi chýba? Čo ti chýba doma, povedz mi? Ako nič mi nechýba, televízor nemôžem pozerať napríklad. Nedaj Bože, že pustím liter vody navyše, tá koniec pohroma. Radšej budem vonku a budem patriť zo... Janik, ale vonku, keď si, nemáš tiež televízor a tiež nemáš vonku vodu. Čiže si vonku bez televízora, bez tepla, bez vody. Čiže ty sa sám stávaš. Kde sa máš osprchovať? U kamaráta. U kamaráta. A žiť na lavičke v parku. Ale teraz už nie je Janik leto. Však nie je jedno, že... Ty sa sám stávaš bezdomovcom. Sám. Sám. Teraz, keď prídu policajti a vás stade vyvedú, kde pôjdeš? Pôjdem svojim Bohom. Kde? Svojim Bohom, takže ja neviem, kde pôjdem. A to ťa baví? Povedal si, že máš robotu, že dnes teraz máš byť v robote. Tak mám robotu, ale čo ale? Nechcem tam už chodiť, ale lebo... prečo tam nechceš chodiť? Doma nechceš byť, lebo... Lebo tam robí bývala, no a ja tam nechcem ísť. No ale však... ju nechcem vidieť, no. Si teraz povedal, že kvôli nej si začala piť, lebo ťa opustila a teraz ju nechceš vidieť. Však nechcem ju vidieť. Aha, čiže ty ju nechceš vidieť a kvôli tomu si ty teraz na ulici. A keď v noci bude mráz a zamrzneš,
Čo keď Dal by tvojou... Boh. Dal by Boh, aha, super. A čo keď niekoho to bude trápiť? Čo keď urobíš bolesť svojim rodičom? No, ocka to isto trápiť nebude. Si istý, že hovoríš za neho, hej? Ja to viem. Aha, ty to vieš. On ma tak neznáša, že... Dobre, Janik, a čo robíš preto, aby ťa rodičia milovali a nie neznášali? Neviem, akože máme som veľa pomohol aj toto, ale... Pozri sa, sedíš s holým zátkom na zemi. Prechladíš si ľadviny, obličky, močové cesty. Takže som bol taký... Prečo si ubližuješ? Prečo chceš byť silou bocom na chodníku? Ja som normálne ochorieť a... Aha. No tak. Som bol naozaj vážne chorý a mama... Ja už som s ním urobila rozhovor, jasné, áno. Teraz sa rozprávame s Janikom, ktorý nemusí byť na chodníku. Už som prispela, nemám pri sebe, mám iba kartu. To je môj syn. Ten, čo som mu hovorila. Áno, no, tak. To je v rodine bezdomovectvo. Dobre. Na Charitu si bol? Bol si na Charite? dneska na polievku. Na polievku, no ale však mal si hľadať robotu, tak ti hovoril. A nie na polievky. Vy ho poznáte? Poznám, lebo ja ich stále vidím, ale to zbytočne, keď nemá záujem. Proste nechce, to je na tom. On si pôjde po tieto, spotky ti tam dali všetko, no ale však ty si pýtaš, že chceš predávať časopis alebo čo, nech ti dajú ubytovanie, že tam budeš. Ale nechceš, no. Tam nemôže byť. No však dobre, však nech ti povedia, kde môžeš byť. No, Nie, tam také... čo? Chyba, že do Prešova pôjde máš. Tak choď do Prešova, no. Čo? Ale však tam nemáš čo zvarený blízko, čo tam nemôžeš doprečo. To je začarované kružky, je zbytočné. A vy si myslíte, že aké je riešenie? Oni nemajú žiaden útulok, nemajú tu nocľaháreň, stiažujú sa, že útulok je preplnený. Teraz zomrela jedna pani na podchladenie. Ale však to sa už deje tu od 89. Však to už tak deje. Však tu ľudia, čo vidia, mám vysokú školu a som bezdomovec v podstate. Tak čo? Čo on má robiť, keď ja sám len tak. Čo? No ničom, celé dole, začať od znova. Tak je, pani. Je to môj kamarát, on mi dobre radí, viete, ako... Je to... Poznáme sa niekde, hej. Poznáme sa dlho. On mi špatne nechce, viete, ako... Nechce ti boja. No, zle mi nechce. Chce mi pomôcť, no ale tá... Jak mi pomôže, keď on sám je tak na tom vynie, jak ja. No, a jak mi pomôže? Keby mal mi, tak mi pomôže. No ale on mi iba radí, viete. I váš poradca. Tak to je. A Jančo na sú. Jančo. Jančo nie je bezdomovec, Jančo je blbec. Je bezdomovec Jančo. Ale on Vidíš, to ti hovorí, áno, Jančo je bezdomovec, ktorý chce byť sám. Áno, no na neho osobne vezmem. Nie je na Jančo bezdomovec. Jančo, To je. prispiem ti ešte